Hovorí sa, že ľudia by mali pracovať a žiť tak, aby pripravili šťastnú budúcnosť pre svoje deti. My, svadobní rodičia, dnes odovzdávame toto žezlo Zuzke a Jakubovi. A veď kto iný by svojim deťom pripravil šťastnú budúcnosť, než dvaja mladí, krásne, milujúci sa ľudia. Poprajme dnes spoločne Zuzke, Jakubovi a Arturovi, aby pri každej malej či veľkej radosti či starosti boli vždy spolu. You know I love you so. Aby držali spolu, aby láska, ktorú dnes na zretelne cítia, ich sprevádzala celý život. Pamätajte, vzájomné pochopenie, dôvera, úcta a oddanosť sú základným pilierom šťastného manželstva. Dostali ste dar, dostali ste jeden druhého, buďte si navzájom verní a nadovšetko úprimní. Majte jeden druhého v úcte, majte vzájomné pochopenie pre svoju prácu i pre svoje povahové vlastnosti. Pýtam sa vás, nevesta Zuzana Martinčeková, či vstupujete do manželstva s prítomným ženichom Jakubom Bertotým? Áno. Rovnako pýtam sa vás, ženích Jakub Bertoty, či vstupujete do manželstva s prítomnou nevestou Zuzanou Martinčekovou? Áno. Pretože ste splnili všetky podmienky, ktoré ustanovuje náš právny poriadok pre vznik manželstva, vyhlasujem týmto vaše manželstvo za právoplatne uzavreté. Looking back brings me to tears. Oh, I wanna see this through. All I know is how I feel, and all I want is what is real. Oh, I'm gonna stand by you, even though
2010, keď sme sa spoznali v Londýne v obchode, sme spolu skladali trička. Myslím, že dokázala aj to, čo dokázala kvôli Jakubovi, pretože stal vedľa nej a podporoval ju. A preto si myslím, že jej spoločný život bude šťastný a prajem všetko najlepšie do budúcna a všetko dobré. Dneska som mal taký flashback, keď som videl Zuzku a Jakuba, ako prichádzali z fotenia. Zuzka bola krásna, bielý šatok, Jakub bol taký ako vždy. Sme strašne radi za to, že tu dneska sme a že v podstate sedíme pri takejto príležitosti. Kubo je strašne dôležitý člen alebo článok našej skupiny a v podstate vám chcem zagratulovať, mám vás rád a teším sa s vami, že to takto dopadlo.